Dobre. No, kdeže? Hríbiky, no, kdeže? Teba odfotí, Linka. Postavaj, no. Machrme. Ale pôjdeš ty na hríby, nebo ja budem chodiť. Ale ty pôjdeš. Budeš iba tak behať ako lupo dneska. Nenatáčaj. Nenatáčam. Nenatáčam. No, teda to krásne. A Katarínu fotíme. Mňa ale nefoť. Čo, ja by som to nesfotil. Idem kvietky, nože. Lebo na kvietky. Nádherné kvietky. Už pekne aj tuto má kvietky. Pekné kvietky. Nádhera. A čak, Ľubko, kvietočky má krásne. Aj tuto, tieto. Kvietky. Aj tuto má kvietky. Kvietky pekne, ešte aj tuto má také opadané kvietky. Ilka, kvietky. Dobre. Kde máš ryby? Ale starý. No dobre, končíme. A kuriatko iba jedno. Jedno. Ako dáte, keď iba jedno? Nemala si jej zjesť. Ahoj.